Erik, vy ste dnes mali tlačovú konferenciu, na ktorej odzneli dosť závažné informácie ohľadom rodiny Michala Šimečku a nadácie jeho mamy, ktorá čeli exekúcii zo strany EÚ kvôli 130 tisícom, ktorí nevedeli preukázať, ako boli použité. Zazneli tam dosť závažné informácie, na ktoré už reagoval aj generálny prokurátor, aj Michal Šimečka s Progresívnym Slovenskom, ktorý sa teda vyjadril, že nepočuli sme teda, že či poprel alebo nepoprel, že tam vlastne išlo o nejaký subvenčný podvod, pretože jedna faktúra vyzerá, že bola platená 3-krát. Keby si vedel povedať viac, čo ste zistili? Áno, určite áno. Ťažko povedať, či pán Šimečka vôbec reagoval vlastne na tú tlačovú konferenciu, lebo tým, aký slovník zvolil a akú reakciu vlastne na tej tlačovej konferencii dal, tak mám pocit, že sme trafili zo 100%, 10 bodov z 10, pretože už asi rok a pol dozadu to bolo, keď sa spustil audit na ministerstve spravodlivosti, lebo po zmene vlády, keď nastúpil na ministerstvo Boris Susko, tak sa proste išli hodnotiť projekty a systém náhodného prideľovania začal vyzerať, že nie je až tak náhodný. A poviem to tak, že tie dúhovejšie projekty, len aby mali ešte šancu na úspech, ako keby neboli priradené novému ministrovi, jeho šéfovi kancelárie alebo štátnemu tajomníkovi, ktorý bol zodpovedný za hodnotenie tých projektov, ale boli ponechané tomu mimovládnemu sektoru. Už toto bola taká prvá kontrolka, ktorá vtedy vyskočila na ministerstve spravodlivosti, že tu niečo nehrá. A keď sme sa potom spätne pozreli na to, ako boli rozdávané tie dotácie, tak sme tam zistili tak akože zvláštne fabulácie zo strany projektu Fórum pani Šimečkovej, kde na začiatku, aby tú dotáciu získala, aby to vyzeralo proste tak noble, ako to má vyzerať tieto projekty, tak bol navrhnutý nejaký rozpočet, kde teda drvivá väčšina peňazí končila v rukách pozvaných hostí na ich ubytovanie, stravu, letenku pre mňa za mňa a veľmi, veľmi málo si z toho nechávala pani Šimečková za proste tú prácu okolo tohto projektu. No ale potom došlo vyúčtovanie a došlo k výraznej zmene týchto rozpočtov, kde došlo k výraznému navýšeniu odmeny pre ňu samú, alebo teda pre jej kolegyňu pani Pukovú. Toto už vtedy na mňa pôsobilo veľmi podozrivo, ale čo sa stalo medzi tým je, že na ministerstve spravodlivosti pri kontrole jednotlivých faktúr narazili na faktúru, kde bol ako variabilný symbol uvedené FPU a nejaké číslo. Projektu.